Pekný večer aj zo športu. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Hokejový útočník a dlhoročný kapitán slovenskej reprezentácie Miroslav Šatan má dnes 40 rokov. A my sme veľmi radi, že mu môžeme pogratulovať naživo. Spájame sa s New Yorkom. Dobrý večer, Miroslav. Pekný večer želám. Vy ste počas svojej kariéry rozdávali radosť množstvu fanúšikov po celom svete a nás by zaujímalo, čo by vám dnes urobilo najväčšiu radosť. No. Dobre, a keď už hovoríme o oslavovaní, ak to nie je tajomstvo, ako bude vyzerať vaša oslava? Spoločnú takú večeru a oslavať budeme v kruhu rodiny. Nedá mi neopýtať sa ešte na jednu vec. Mnohí by vás aj v tomto veku veľmi radi opäť videli na ľadovej ploche. Môžu dúfať, alebo ste už korčule definitívne zavesili na klinec? Napriek tomu veľmi pekne ďakujeme za tento krásny narodeninový rozhovor a v mene celej televízie Markíza vám želáme všetko najlepšie. Buďte šťastní. Ďakujem aj pekne všetkým, ktorí si spomenuli a takisto želám všetko dobré. No a my pokračujeme ďalej. Na pasienkoch sa obnoví tradícia veľkých futbalových bitiek medzi Slovanom Bratislava a Spartou Praha. V zápase Európskej ligy UEFA budú mať belasí na lavičke po prvý raz Jozefa Chovanca, ktorý mužstvo prebral po Františkovi Strakovi len minulý týždeň. Hokejisti Slovana Bratislava bodovali naplno v stretnutí KHL s Nižnekamskom. V aréne Neftechimiku belasí vyhrali 3-1. V dohrávke druhého kola Tipsport Extraligy medzi Banskou Bystricou a Trenčínom sa hral zaujímavý hokej. A to aj napriek tomu, že v riadnom hracom čase gól nepadol. Až 12. nájazd rozhodol o víťazstve domácich. V 10-zápasovom programe NHL sa do kanadského bodovania so Slovákov zapísal iba obranca z Denochára, ktorý raz asistoval pri víťazstve Bostonu nad San Jose 5-3. Nevídané strelecké hody priniesol včerajší program futbalovej Ligy majstrov. V 8 dueloch padlo až 40 gólov. Rovných 8 videli diváci na olympijskom štadióne v Ríme, ale veľkú radosť z nich nemali. V ďalšej streleckej prestrelke v Borisove videli diváci vyrovnanie rekordu Ligy majstrov. Útočník Šachťaru Donetsk Luis Adriano prispel k debaklu domácich 0-7 piatimi gólmi, čím vyrovnal maximum Messiho. A práve na Barcelonu sa teraz pozrieme. No a teraz ďalšia milá správa. Novak Djokovič má syna. Manželka svetovej jednotky Jelena Rističová priviedla na svet ich prvé dieťa včera večer v Monaku, kde manželia žijú. Chlapčeka pomenovali Stefan. Na turnaji majsteriek sa fanúšikovia dočkali prekvapenia. Rumunka Simona Halepová zdolala svetovú jednotku Serenu Williamsovú a zdolala je možno slabé slovo. Tretia hráčka svetového rebríčka totiž vyprevadila legendárnu Serenu z kurtu po setoch 6-0, 6-2. No a vo frajerovi na záver dávame obrovský palec dole chorvátskému boxerovi Vidovi Lončarovi, ktorý počas juniorských majstrovstiev Európy v Záhrebe napadol rozhodcu. No a ja len dodám, že rozhodca je v poriadku a mladého chorvátskeho boxera potrestali doživotným zákazom činnosti. My z Markízy vám želáme krásny večer a dovidenia.